František je na linke. Tam si, Ferko. Dobrý deň, pozdravujem z Popradu a ďakujem Pavlovi za pozvanie. Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Slobodný vysielač. Ďakujem, že si tam, lebo Milanovia viac, ktorí trpia pri tom, keď niečo ja rozprávam, že počujú nejaký hlas iný. Nech sa páči, kde začneme? No, názory sú rôzne. Ja by som to zobral z pohľadu človeka, ktorý zažil polovicu života v socializme a polovicu v tejto dnešnej demokracii. Keďže ťahám už na 70. rok. Môžem to porovnávať. Dostal som sa do väzenia ako politický väzeň, odporca komunistického režimu. A teda som dosť oprávnený na to, aby som zhodnotil mentalitu ľudí v čase socializmu a dnes. V čase normalizácie sa ľudia prispôsobili v tedajšej dobe, Bohu sa modlili a diablovi sa klaňali. Považovali to za normálne. Čiže mali sme tu takú dvojtvárnosť, to pokrytectvo. No a žiaľ, to sa nezmenilo ani dnes. Dnes naši kresťania sú zmetení a hlavne tie politické strany, ktoré sa oháňajú tým kresťanstvom v názve. Diabol, Antikrist, kráčal v dejinách ľudstva od počiatku sveta. My nemôžeme hádzať všetkých Židov do jedného mecha. Musíme rozlišovať. Bol to vyvolený národ, kde sa narodil Spasiteľ Ježiš Kristus. Ale zároveň bol to aj Antikrist, ktorý v tom istom národe našiel ľudí, ktorí nevinného baránka poslali na smrť a ukrižovali ho. A tento Antikrist je stále. On sa nemusí tu vrácať, on už je tu. A ide len o to, do akej miery ovládne mysle ľudí a ich konanie. To vidíme dnes na tom všetkom, čo sa tu deje, na tej špirále vojen, konfliktov, násilia, na ktoré doplácajú vždycky tí nevinní, obyčajní ľudia. Bol tu fašizmus, mali sme tu nemecké vojska, ktorí mali na opasku pracku Gott mit uns, Boh s nami. Najhorší sú tí, ktorí sa ohňajú Kristom a Bohom. A to dnes vidíme aj v Amerike, v USA, konkrétne politika Donalda Trumpa, ktorý tu vyhlásil akúsi svetú vojnu, neviem komu, pričom vieme dobre, o čo tu ide. Ide o zisk, o vplyv, o moc a o ropu. Ja by som si dovolil, ak môžem, prečítať jedno stanovisko alebo vyhlásenie, tlačovú správu, ktorú sme vydali za Svetové združenie bývalých politických väzňov, ktorú všetky naše médiá svorne odignorovali. Volá sa to Diablova diplomacia. Ako mocní sveta pošľapali sveté aj ľudské zákony. Biblia nás varovala pred služobníkmi diabla, akým sa stal Donald Trump. Pred tými, ktorí zapredajú dušu za svetovládu a v službe zlu nepoznajú hranice. Kým mediálna mašinéria demonizuje ruského prezidenta Putina, ktorý sa za 4 roky vojny neznížil k úkladnej vražde prezidenta Ukrajiny, sú to práve Netanyahu a Trump, ktorí s mrazivým cynizmom, chladnokrvne a v absolútnom opovrhnutí medzinárodným právom nariadili vraždu najvyššieho iránskeho duchovného a jeho rodiny. Pre milióny veriacich moslimov je to nepredstaviteľná svetokrádež, útok na samotné srdce ich viery, porovnateľný s atentátom na pápeža. Ťažko si predstaviť zvrátenejšie načasovanie. Tento akt sa odohral počas Ramadánu a v čase predveľkonočného pôstu, kedy sa kresťanský svet skláňa nad obetou nevinného Krista. Izrael a USA im symbolicky pribili na kríž nie len 5. Božie prikázanie, nezabiješ, ale aj medzinárodné právo a posledné zvyšky nádeje na mier. Kým prisluhovači bezcharakternej moci Antikrista sú ovenčení bohatstvom a slávou, spravodliví končia na okraji, umlčaní a bezprávni. Ich údelom je neistota a drina za almužnu v duchu Jánovho zjavenia. To odmietne prijať znamenie šelmy, stráca právo
predávať i nakupovať. Je to priamy obraz duchovného a spoločenského teroru, vykonávaného cez politiku sankcií. Politika sankcií sa tak stáva moderným naplnením biblického znamenia šelmy, nástrojom na ekonomickú likvidáciu nepohodlných. Už pred 2000 rokmi, ako píše evanjelista Matúš, vyviedol diabol Krista na vysoký vrch. Ukázal mu lesk všetkých kráľovstiev sveta a vyriekol osudovú ponuku. Toto všetko ti dám, ak padneš a budeš sa mi kláňať. Diabol, ten knieža sveta, si v každej generácii nachádza svojich vyvolených. Odmenuje ich prchavou slávou, mocou a zlatom. Zatiaľ, čo formy vlád mení podľa potreby od tyranie až po tie najfalošnejšie demokracie. Všetkým sa však spája jedno. Pre zisk obetovať krv nevinných, prenasledovať spravodlivých a povyšovať bezbožných. Dnešní vládcovia, politici, bankári či obchodníci sa navonok hlásia k viere a hovoria o Bohu. Sedia v prvých laviciach chrámov, tvária sa zbožne, no v ich hrudiach bije srdce oddanej mamone. No ich skutky ich usvedčujú. Chamtivosť, pýcha a túžba po cudzom majetku ich vedú k presvedčeniu, že všetko je dovolené. Myslia si, že moc je večná a beztrestnosť zaručená. Ich svedomie je vypálené horúcim železom pýchy. Veria, že nahromadené bohatstvo a krvou vykúpená moc ich ochránia pred večnosťou. Sú to však len otroci v drahých oblekoch, služobníci bez cti, ktorí za života slúžia temnote a pred smrťou sa márne snažia oklamať Boha. Takže toľko z tlačovej správy Svetového združenia bývalých politických väzňov, o ktorej sa na Slovensku mlčí a ktorá je nežiadúca. Ja by som k tomu ešte chcel povedať, ak môžem, že tí služobníci Antikrista, ktorí majú obrovskú moc, majú média, majú vplyv, majú peniaze, ovládajú celý finančný systém a celý svet držia pod krkom tou svojou politikou, hypotékami, sankciami, nedostupnosťou bývania, biedou a hladom po celom svete v mene svojich záujmov, zatiaľ čo na druhej strane je tu obrovský luxus a majetky nepredstaviteľné, ktoré jednoducho do toho hrobu si oni nezoberú. Povedať niekedy niečo v zmysle tzv. Antisemitizmu podľa nich bolo trestné. A som veľmi prekvapený, že dnes práve tí, ktorí boli tak veľmi citliví na slovo antisemitizmus a sionizmus, sa ozývajú a konkrétne poukážem na článok v denníku SME, ktorý ešte nedávno by každého ukrižoval, ak by spomenul slovo sionizmus. A ak dovolíte, z tohto článku budem citovať, pretože nie mňa majú za to žalovať, za antisemitizmus, ako napríklad teraz Bombiča a súdiť ho, alebo Magata, ale denník SME. Čiže toto napísal 9. marca denník SME. Čaká svet Armagedón. Za vojnou v Iráne môžu byť aj Trumpovi evangelikálni poradcovia. Teraz citujem. Vojna nie je teologická, ale geopolitická, vraví expert. Americký minister zahraničných vecí Marco Rubio pred pár dňami útok na iránsky režim ospravedlňoval aj tým, že Irán vedú nábožensky fanatickí šialenci v úvodzovkách. Jeho vyjadrenia pritom zatieňujú informácie o ľuďoch z okolia amerického prezidenta Donalda Trumpa, ktorí majú veľký vplyv aj na vojnu na Blízkom východe. Trump sa totiž obklopuje evangelikálnymi sionistami, ktorých názory sa teraz dostávajú do popredia. John Hedge, vodca evangelikálnych sionistov z organizácie, teraz dobre počúvajte, aký má názov, Kresťania zjednotení John Hagee sa volá. Prosím? John Hagee. Skrátka CUFI. Hej? Čiže ja neviem, že by bola u nás nejaká organizácia alebo vo svete, v Izraeli, ktorá by chcela zjednotiť kresťanov alebo by podporovala kresťanov. Čiže my, kresťania, akože my máme zjednocovať Izrael. Hej? No takže neviem. Pokračujem. Napríklad minulý týždeň v kázni propagoval útok USA na Irán, pričom tvrdil, že Rusko, Turecko a to, čo zostalo z Iránu, pochodujú do Izraela, kde ich Boh rozvrví. Toto hovorili na kázni.
Vzťah dvojice siaha do minulosti, keďže ten Hedge, alebo ako sa to píše, podporil Trumpa v boji o prezidentské kreslo už pred 10 rokmi a s americkým prezidentom sa stretol aj vo oválnej pracovni. Evanjelikáni majú v USA obrovský politický vplyv. Izrael chránia za každú cenu, bez ohľadu na to, čo urobí, pretože je kanálom pre návrat Mesiáša, ktorého očakávajú Židia. Vysvetľuje pre denník SME politolog Alon Ben Meir, Centra pre globálne záležitosti New Yorkskej univerzity. Americký minister obrany Peter Hegseth, ktorý je sám členom nacionalistického spoločenstva reformovaných evanjelikálnych cirkví, napríklad zaviedol mesačné bohoslužby v Pentagóne, uvádza denník The Independent. Takže toto napísal denník SME. Niečo podobné by bolo ešte nedávno nemysliteľné. Doporučujem si pozrieť na Facebook poslanca Európskeho parlamentu Ľuboša Blahu, o ktorom môžem povedať, že je to ortodoxný marxista. V mnohom si nesúhlasím s tým, že obhajuje zločiny Stalina, komunizmu a bolševizmu, ale má pravdu v tom, čo tam hovorí v poslednom čase, kde jasne povedal, čiže aby ma nežalovali za antisemitizmus, ja sa odvolám na jeho citácie, nájdete to na Facebooku, kde v súvislosti vojnou v Iráne jasne pomenoval, o čo tam vlastne ide a vyslovil proste svoj názor, že sionizmus je zločinecký a má byť trestne stíhaný. Čiže za niečo podobné, keby povedal bombič, tak mu pridajú hneď 4 roky navyše. Čiže toto povedal európsky poslanec pán Blaha. A zároveň povedal jednu zásadnú vec, ktorú naši kresťania nechcú vidieť a mlčia. To, čo sa deje dneska, vojna v Iráne, ktorá sa začala pred necelými 2 týždňami, je len pokračovaním politiky, ktorú začal Izrael s Trumpom, cez ktorého to presadzujú. A začalo sa to Gazou. Čiže treba povedať to podstatné, čo povedal pán Blaha. Za všetkým je Mossad. Mossad je špionážna služba, ktorá má obrovské možnosti a považuje sa za jednu špičkovú a najlepšiu vo svete. Oni vedeli v Iráne sledovať semafory, oni vedeli presne, kde sa pohybuje najvyšší duchovný, ktorého zavraždili, oni vedeli všetko. A teraz si predstavte, ako hovorí pán Blaha, že ten istý Mossad nevedel, že pod nosom vedľa Izraela Hamas chystá útok v roku 2023 na Izrael. No tak to nie je nemysliteľné. Čiže musíme si povedať to podstatné, o čo išlo. Oni obetovali svojich vlastných ľudí, ktorých nechali zavraždiť Hamasom, ktorý priamo oni založili, pretože Hamas vznikol ako reakcia na hnutie Fatah, ešte Jasira Arafata, ktorý bol úhlavný nepriateľ Izraela. A Hamas v podstate vznikol z iniciatívy Izraela. A oni sami vlastne obetovali vlastných ľudí, ktorých nechali vyvraždiť, aby následne mohli povraždiť 72 000 ľudí v Gaze, väčšinou žien a detí. A to je zločin, ktorý sa začal. Vojna v Iráne už je len pokračovaním toho, čo sa odohralo v Gaze. Ak ste si všimli, tak Trump, ktorý tu básnil o tom, že urobí z Gazy nejaké luxusné centrum, nejakú rivieru Blízkeho východu, niečo podobné ako je v Francúzsku, náraz už od toho ustúpil, pretože nie sú peniaze, pretože teraz potrebujú peniaze na vojnu v Iráne. Čiže jedno svinstvo urobili v Gaze, vyvraždili tam ľudí a pokračujú ďalej, keďže s jedlom rastie chuť. Čiže je to pokračovanie politiky, ktorou chcú vlastne ovládnuť celý trh s ropou, chcú vlastne pritlačiť na Čínu, lebo to je najväčší problém Ameriky. Čína, nie Rusko, ale Čína, komunistická Čína, treba poznamenať, ktorá síce komunistická je už len podľa názvu, pretože aj tam už sú miliardári a s pôvodným komunizmom už to nemá nič spoločné. Čiže tam je hlavný problém. A teraz ide o to, kde sa to všetko zastaví. Čiže Čína si musí dobre uvedomiť, ak obetuje Irán a nebude ho ekonomicky nejako ináč a vojensky a spravodajsky podporovať, tak ďalší na programe budú oni. Pretože títo tu sa nezastavia pred ničím. Oni budú s vami rokovať
a v čase rokovaní vyvraždia prakticky celú generáciu a celú hierarchiu vrchnou Iránu. Čiže to je niečo nepredstaviteľné. Čiže ako sa im dá veriť? To je obrovská vierolomnosť, ktorá nemá vo svete obdobu, ku ktorej sa neuchýlil ani Hitler. Len títo páni, skočím ti do toho, dobre rozprávaš, celkom realisticky to popisuješ, ale títo páni, aj celý Mossad, aj vláda Izraela, aj Ameriky sú, a vraj sú to bábky alebo služobníci nejakých pánov tohto sveta, ktorí majú s touto geopolitikou, s celým svetom nejaký plán. Oni si ho cez tieto postavy robia, keby tam oni neboli, tak by tam nasadili niekoho, kto by ten plán presadil. Je to 3. svetová vojna a my, kresťania, vám pripomíname, že je to preto, aby sa dosadil na trón v Jeruzaleme falošný židovský mesiáš. To nebude kresťanský mesiáš, to bude ten sionistický mesiáš, politicky je to chystané a všetko k tomu smeruje. Neviem, či toto ty zdieľaš, túto informáciu. No v podstate to, čo si povedal, je inými slovami aj to, čo sme uviedli v tej tlačovej správe Diablova diplomacia. Hej. Čiže oni fakt tu čakajú na príchod toho svojho falošného Mesiáša, jednoducho, pretože Krista sa boja. Pretože učenie Krista bolo v tom čase niečo pre nich veľmi nebezpečné. Hej. Čiže on nazval farizejov, saducejov objelenými hrobmi, pretože toto nemalo nič spoločné s tou ľudskosťou, ktorú tu presadzoval Ježiš Kristus vo svojom učení a od ktorej sme sa odklonili. Ja tvrdím vždycky, že komunisti zrobili jednu zásadnú chybu. Namiesto Marxa mali na piedestal postaviť Ježiša Krista. Týmto by získali 2 miliardy kresťanov a neprenechali by Ježiša Krista uctievačom zlatého telaťa. Pretože samotná Biblia nám hovorí, že skôr prejde ťava uchu myhly, ako sa boháč dostane do kráľovstva Božieho. Čiže o čom je vlastne učenie Ježiša Krista? O majetkoch, o zlatom telati? No nie. Preto museli Krista zavraždiť a zabiť tým najhanobnejším spôsobom, ukrižovali ho medzi zločincami na kríž. Lebo sa ho báli. Báli sa jeho učenia a toho, že povedal pravdu. A tejto pravdy sa boja aj dnes. A naša ustrachaná cirkev je ticho. Oni síce formálne odsúdia aj Gázu, a teraz som doslova bol šokovaný z toho, čo nedávno vyhlasila, bolo to aj v médiách, je to na Facebooku, to nájdete, pani poslankyňa Lexman európska. Budem citovať. Možno ani nedošlo k porušeniu medzinárodného práva preto, lebo ten útok USA a Izraela na Irán mohol znamenať aj to, že to bol obranný útok na ochranu záujmov a občanov týchto krajín, teda demokratických krajín, európskych krajín a Spojených štátoch amerických. No tak Pán Boh nás ochraňuj pred takýmito kresťanmi. Čiže toto sú tí služobníci diabla, ktorým diabol ponúkol proste tú moc, proste tie svoje pozície, ktoré teraz majú, tie platy obrovské, ktoré tam poberajú v Európskej únii. Však tí poslanci tam zarábajú nekresťanské peniaze. No a pani Lexman nám toto ide tu hlásať. Čiže ale ja pani Miriam je iba informovaná kresťanka z mainstreamu. A tí mainstreamáci, oni takto reagujú, oni si myslia, že teda Amerika je svätá a tento Irán to sú čerti. No ale kto hodil prvú bombu, na koho? To si všimla, pani poslankyňa? Kto začal ten útok? Ten spôsobil katastrofu. Všetci vieme, o čo tu ide. Toto sa nezačalo len Iránom. Toto sa začalo už veľmi dávno. Tu bola už 6-dňová vojna, proste okupované Golánske výšiny. Hej, tento konflikt tu trvá už strašne dávno. A Izrael jednoducho je v pozícii agresora. Čiže je to rasistický štát, ako povedal Blaha. Dokonca on sa tam odvolal na výrok korejského vodcu tej strany Kim Jong-una, ktorý povedal, že je to teroristický projekt založený USA. Len teraz je otázka, že chvost vrti psom. Čiže kto ovláda USA? No Izrael. Čiže ak sa tam dostal Trump, ktorý vlastne oklamal všetkých svojich voličov, lebo on sluboval, že všetci americkí prezidenti
proste boli takí hlúpi, že jednoducho, že nikto si nedovolil začať vojnu s Iránom a on to zrobil. Hej? Čiže on je ešte hlúpejší, ako bol ten Biden. Hej? Pretože že Biden bol katastrofa, ale to, čo je Trump, ktorý sľuboval, že bude ukončiť vojny za účelom zmeny režimu a proste zasahovanie, že Amerika prestane robiť svetového policajta, no však práve naopak. On to ešte znásobil. Však on už vybombardoval si tuším 9 krajín, odkedy je tam. Hej. To ani jeden prezident nezrobil. Hej. Čiže už aj tí sami a samotní Američania vidia, že jednoducho ich oklamal. A v mene koho to robí? Hej. Blaha tam povedala jednu zásadnú vec. Je tu ten prekliatý ostrov Epsteina, hej, o ktorom sa tu toľko hovorilo. On to síce Trump musel zverejniť, pretože tam bolo toľko tých dokumentov, kde figuroval aj on. Lenže my veľmi dobre vieme, že to podstatné, ktoré smerovalo na Trumpa, tam není. A to má v rukách Mossad, ako povedal poslanec Blaha. Čiže ten Trump je vydieraný. On je vydieraný, čiže oni ho jednoducho dotlačili do toho, že Izrael používa Ameriku ako kijak. Hej. Čiže ak zničia Irán, kde sa oni zastavia? Na rade je Kuba. Veď ten ostrov je úplne izolovaný už 60 rokov. Venezuelu obsadili tým, že uniesli legálneho prezidenta, dostali sa k rope, čiže tým pádom už ropa sa nedostáva na Kubu. Na Kube je tma, zomierajú tam deti, ktoré sú pripojené na dialýzu v nemocniciach a oni sú schopní genocidou vyhľadovať celú Kubu. A k čomu sa má Kuba vrátiť? K tomu, proti čomu dakedy bojovali? Že si z Kuby urobili raj pre milionárov amerických? Že Kubánci im čistili topánky tam? Veď preto bola na Kube revolúcia. Žiaľ, bola bolševická, lebo nič iné tu lepšie nebolo. Hej? Ale tí ľudia nechceli tú diktatúru americkú a ten lesk tých boháčov, ktorí tam boli. Hej? Čiže chceli slobodne žiť. No žiaľ Bohu, Kuba je ďalšia na rade. Čiže Trump jednoducho bude v tomto pokračovať a pokiaľ padne Irán, že Čína a Rusi sa od toho budú dištancovať, no tak ďalšie na rade budú oni. Lebo kľudne sa môže stať, že padne nejaká raketa Tomahawk aj na Putinovú rezidenciu a Putin bude preč. Hej, čiže oni sa nezastavia pred ničím. Hej. Len tu je to, že Amerika sa bojí Ruska, lebo Rusko má jadrové zbrane, ktoré sú schopné zničiť celú Ameriku niekoľkonásobne. Hej. Čiže na Trumpa platí jedine sila. No, lenže hovorím, tu je... pravdy máme predpovedané, také asi najnepríjemnejšie z tých prorostiev, nie atomová vojna v Iráne, ale vraj sa vrhne Rusko na Európsku úniu a Čína s Ruskom sa vrhne na Ameriku. Vyzerá, že fakt tomu smerujeme. Budeme to pozorovať. Je tu tretia svetová, je to rozoštvané moci pánmi sveta, ktorí majú vojnu vo svojich dušiach a takto sa končí tento hriešný svet. Ale bude to mať dobrý koniec všetko. A je dobre sa držať. Že k tomu najhoršiemu nepríde, lebo oni sa totiž na jednej strane majú veľmi radi, hej. Oni dobre vedia, že tieto majetky, ktoré majú tie obrovské proste financie, ktorými ovládajú celý svet, im nebudú na nič. Hej, lebo ak zničia tento svet, tak celé to zlato a tie majetky, tie nehnuteľnosti, čo majú, do hrobu si to nezoberú. A budú sa skrývať v tých svojich luxusných bunkroch. Teraz napríklad je veľký boom, stavajú sa tu, milionári si stavajú kryty proste s centrálami, majú fotovoltiku tam, takže sú schopní existovať aj bez elektriky, čiže majú tam potraviny, zásoby, oni rátajú s tým, že niečomu môže byť. Lenže čo z toho? Vylezú von z tých bunkrov? No nevylezú. Čiže čo ich tam bude čakať? Budú sa celý život tam skrývať ako potkany? Čiže oni sa majú veľmi radi. Čiže ja si myslím, že Trump je obchodník, ktorý kalkuluje. Hej? A on si to teraz zráta, že či mu to za to stalo. Lebo dneska nevyhráva vojnu ten, ktorý proste to územie zbombarduje raketami a proste s lietadlami, ktorí majú, samozrejme, že tam majú prevahu oni. Hej? Zoberme si Afganistan. Hej? Tam boli Angličania, neúspeli. Boli tam Rusi 8 rokov. Ekonomicky to poškodilo Sovietsky zväz, čo bolo jednou z príčinou rozpadu Sovietskeho zväzu, ale oni aspoň odišli stade, nenechali tam zbrane. Američania tam boli 20 rokov, biliardy dolárov tam investovali, vyzbrojili celú afgánsku armádu, ani to nestihli stade zobrať. Nestihli, celá výstroj zostala tam. Čiže toto chce Trump, nepoučili sa. Irak. Nadávali na Husajna, že bolo 30 000 mŕtvych, ktorých on tam proste, tých ľudí, opozíciu zlikvidoval. No dobre, prišli Američania a je tam 1 000 000 mŕtvych. Žien a detí.
Albrightová povedala, to bolo v mene demokracie. Čiže čo vyriešili? Založili tým pádom islamský štát, lebo Irak padol, hej, Líbiu zlikvidovali Kadáfiho, no a namiesto toho prišli teroristi z islamského štátu. Proti ktorým Izrael Skočím ti do tých komentárov, lebo sa nám blíži záver. Nejakú minútku ešte na konci niečo povieš. Mňa tak napadá, že je veľmi divné, že tá vojna Rusko-Ukrajina je veľmi podivuhodná, že sú tam nejaké 4 roky sa to ťahá. Keby Rusi chceli, tak urobia tak ako Amerika s Madurom. Tam unesú vládu a ovládnu to tam za týždeň alebo za mesiac a oveľa menej mŕtvych. Aj táto vojna s Iránom, keby chceli, hodia tam 3 bomby aj po vojne. Ale veľmi, myslím si, že to títo moci páni a lišiaci strategicky kontrolujú, zabíja sa tam, ale nie je to úplne odbrzdené, sú s tým nejaké plány a my veríme, že môžeme do toho zasiahnuť nejakými modlitbami, aby sa to zmiernilo. Povedzme tu na záver a končíme. Tak súhlasím plne s tebou. Ja hovorím len jedno. Oni si to totiž to zrátali. Amerika má obrovský dlh, hej, čiže ak by chceli Irán utiahnuť finančne, aj keby padol ten režim, nevedeli si dať rady s Afganistanom, stalo ich to obrovské peniaze. A Irán je 100-násobný Afganistan, čiže finančne jednoducho, aj keby tam nasadili nejakú vládu, neexistuje, aby to financovali. Na to, čo je Ukrajina, Zelenský si môže gratulovať, že Putin nepoužíva metódy ako Izrael. Ináč by už nebol medzi živými. Hej. No a my, kresťania, žiaľ Bohu, si musíme uvedomiť, či chceme byť na strane Krista, ktorý má ľudí zjednocovať, alebo na strane Antikrista, ktorých ľudí rozdeľuje. To je celé. Ďakujem ti, Ferko, za príspevok, poslucháčom za počúvanie, za podporu. Dovidopo, s Pánom Bohom. Pánom Bohom prajem všetko dobré, Boh nás ochraňuj.